Som spoluzakladateľom Hackerspaceu Progress Bar, neviem, či Paul tak do obeda o ňom niečo hovoril, ale venujeme sa tam rôznym témam aj z bezpečnosti a je to taký pomerne zaujímavý klub, kde sa nachádzajú, kde sa robia prednášky a kopec aktivít. Vidím, že tu je aj pár členov, aspoň teda dvoch som tu videl dneska už. Takže ak vás tieto témy zaujímajú, tak sa určite pozrite aj na web Progress Baru. Ako už bolo spomenuté, som spoluzakladateľom spoločnosti Rhythmia. Ako každá korporácia chceme ovládnuť svet, ale kým sa nám to podarí, tak sa venujeme návrhu serverových fariem, penetračným testom bezpečnosti a správe systémov. A momentálne, alebo teda skoro vždy hľadáme aj nejakých zaujímavých ľudí do nášho tímu, tak tam vonku máme také letáčiky, že ak by ste mali záujem to skúsiť, minimálne náš ťažký test vstupný, tak určite choďte do toho. No a ja sa idem teraz trošku venovať iným platobným systémom ako Bitcoin, aby sme ich mohli s Bitcoinom potom vo finále porovnať. Takže na čo je platobný systém? Jeho cieľom je dostať niečo, čo má nejakú hodnotu k niekomu, k nejakému inému vlastníkovi, ideálne teda cez internet. Je to dobré na to, aby sme si mohli vymieňať tovary a služby s niekým iným. To znamená, si môžeme niečo objednať z Číny, alebo si kúpiť nejakú letenku, alebo čokoľvek. S tými platobnými systémami je to také trošku zvláštne, pretože v dnešnej dobe, keď viem poslať SMS-ku alebo e-mail niekomu na druhej strane planéty a majú za 3 sekundy, sme v stave, keď pošlem medzinárodný platobný príkaz, ktorý stojí 30 až 50 eur a trvá týždeň a ešte sa cestou trošku pokráti tá suma o všelijaké poplatky, ktoré ani nie sú dopredu známe. Je to pomerne zvláštne, pretože ten transfer je naozaj len presunutím nejakej informácie. Poďme sa na to pozrieť trošku z historického hľadiska. Taký najjednoduchší prostriedok výmeny je samozrejme barter. To znamená, že vymieňam niečo, čo mám za niečo, čo priamo chcem a priamo spotrebujem. Výhoda je, že tá výmena je relatívne bezpečná, lebo si to vymením teda z ruky do ruky, alebo keď je to informácia, tak si ju dokážem pomerne jednoduchým spôsobom vymeniť. A samozrejme teda obidve strany dostanú priamo to, čo chcú, čiže tú konkrétnu hodnotu, o ktorú mali záujem. A nevýhoda je, že samozrejme tá druhá strana musí mať to, čo chcem, hej. Čiže keď si chcem od niekoho kúpiť 2 litre mlieka a on zrovna potrebuje nové topánky, tak kým nemám tie nové topánky, tak to mlieko nedostanem, lebo je to priama výmena tovarov a služieb. A jednoducho sa to dá robiť len pri priamom kontakte a cez internet to funguje maximálne tak s informáciami, pretože potom to už nie je až také bezpečné. Aj keď môžem sa s niekým samozrejme dohodnúť, kto má nejakú dobrú reputáciu, že on pošle niečo mne, ja pošlem niečo jemu a niekde sa to zachová v nejakom reputačnom systéme. Po barteri vlastne nastúpilo zlato a drahé kovy. Tam tiež je potrebný fyzický kontakt a tá výhoda oproti barteru je, že k tej výmene dojde aj vtedy, keď tá druhá strana nemá priamo to, čo chcem. Pretože viem vymeniť za zlato a to zlato viem vymeniť za to, čo potrebujem. Toto samozrejme nie úplne funguje cez internet. Ťažko sa to zlato tlačí do toho optického kábla, takže momentálne cez internet viem preniesť akurát tak informáciu o tom, že zlato zmenilo majiteľa, ale neviem priamo poslať fyzické zlato cez internet. Tá informácia o zlate nemá úplne rovnakú hodnotu ako to zlato, pretože sa pomerne často stávalo, a to samozrejme aj pred dobou internetu, že keď sa vymieniali potvrdenky o uschovaní zlata, tak zrazu si tí ľudia uvedomili, že
ten zlatník, ktorý má to zlato v sejfe, má jeho veľmi malú časť a len vydáva potvrdenky k niečomu, čo neexistuje. Smutné je, že takto funguje aj náš súčasný bankový systém. Vydáva alebo požičiava peniaze, ktoré reálne nemá. Hej, čiže to o tom veľa ľudí nevie alebo nerozmýšľa, ale v zásade to funguje tak, že banka má možnosť požičať peniaze, ktoré nemá, ktorým nemá žiadne krytie, žiadny vklad. Alebo teda to krytie je malé, pod 10%. Dobre, no potom nastúpili nejaké štátne papieriky, na ktorých boli tváre dejateľov a rôznych historických osobností, prípadne pekných prírodných ukazov, ktoré sú okrem toho, že štát teda vyhlási, že s týmito papierikmi sa platia dane, tak na začiatku nemali nejakú hodnotu. Dajú sa pomerne ľahko falšovať. Teraz nehovorím o tom, že nejaký super šikovný človek dokáže vytvoriť papierik, ktorý vyzerá rovnako, ale oni sú podľa mňa, ja to volám falšovanie aj priamo štátom, pretože keď je jasné, že ten papierik má nejakú hodnotu a nejaký štát si zrazu vytlačí dvakrát toľko papierikov, tak v zásade týmto falšovaním zníži hodnotu toho môjho papierika v peňaženke, čo teda nie je podľa mňa na uchovanie hodnoty úplne, úplne dobrá, dobrá vlastnosť, ale pekné je zachováva si to vlastnosť zlata, že keď platím za jedlo v potravinách, tak sú aspoň jedna strana teda môže ostať anonymná. Samozrejme môžu aj obidve ostať anonymné, ak chcú, čiže pokladnička v Tesku si po mne nepýta občiansky preukaz, keď si kupujem rožky s treskou. Nad týmito štátnymi papierikmi vznikol platobný systém, ktorý umožňuje posielať ich elektronickú verziu, nie cez internet priamo, ale dá sa spraviť niečo, čo sa volá medzinárodný platobný príkaz. Nevýhoda tohto typu prenosu hodnoty je, že je tam vždy nejaké riziko druhej strany, o tom ešte budem niečo hovoriť. Ako som hovoril, trvá to dlho, stojí to pomerne dosť veľa peňazí a je to podľa mňa taká technológia z minulého tisícročia. Bolo by dobré, keby sme to vedeli spraviť nejakým spôsobom lepšie. Niektoré z týchto problémov vlastne riešia platobné karty, čo je zaujímavé, lebo tie vôbec neboli stavané na to, aby sa nimi platilo cez nejaký internet alebo vzdialenie. Boli stavané na to, aby som nemusel mať so sebou tie papieriky, ale stačí, keď mám nejaké číslo účtu, z ktorého mi dôveryhodný obchodník, dôveryhodný pre tú kartovú spoločnosť, ktorá tú kartu vydala, dokáže jednoducho stiahnuť tie peniaze. Čo si veľa ľudí neuvedomuje, že tá autorizácia je pomerne rýchla, ale ten čas, kedy ten obchodník naozaj dostane tie peniaze a môže s nimi disponovať, je väčšinou dlhší. To môže kľudne trvať aj týždeň. Závisí to samozrejme od dohody, ale ja som kedysi pred 10 rokmi mal napríklad elektronický obchod a kartová platba trvala minimálne týždeň, kým som ju fyzicky mal na účte, nehovoriac o poplatkoch. Čo je veľmi podstatné je, že tuto máme vzťah medzi zákazníkom a predajcom. To znamená, že nie je to použiteľné na také transakcie, napríklad, že Adam zaplatí obed a ja mu pošlem večer môj podiel. Hej, že toto nefunguje priamo pri kartách, ako nedá sa posielať z karty na kartu alebo niečo podobné. Sú samozrejme firmy ako PayPal, ktoré na toto nadviazali a je to nejakým spôsobom možné. Zase sú tam pomerne veľké poplatky a veľké riziko. Je tam veľa zúčastnených strán. Sú tam banky, autorizačné centrály,
vydavatelia kariet, predajcovia tých kariet a tí samotní obchodníci. A tá schéma poplatkov je veľmi zložitá. Vy keď si podpíšete ako obchodník nejakú zmluvu, vy neviete dopredu, koľko vás bude stať akceptácia konkrétnej karty, pretože každý cestou v zásade si vie, môže naúčtovať poplatky, ktoré závisia od rizika, závisia od toho, že tá karta môže mať napríklad cashback, čiže zákazníkovi za platbu vracajú nejaké klubové body alebo niečo. Čiže vy ako obchodník, keď vidíte tú kartu a držíte ju v ruke, nie je to ešte cez internet, neviete dopredu povedať, že či vás to bude stať 1% alebo 5% alebo koľko. Zistíte to tak, že vám prídu peniaze na účet a podľa toho, že je to o 3% menej, ako ste chceli, tak bol poplatok 3%. Pre obchodníkov je obrovské riziko podvodu. Tým, že platobná karta je v podstate číslo, nie je nejak zásadnejšie chránená, keď viete tri údaje, to znamená číslo karty, verifikačný kód a dátum expirácie, tak v zásade viete spraviť tú transakciu. Toto tie kartové spoločnosti vyriešili pomerne šikovne. Povedali, že oni ručia za transakciu, čiže keď nahlásite, že tie peniaze vám boli ukradnuté, tak v zásade ich veľmi pravdepodobne dostanete naspäť. Čo je ale smutné, lebo keď ste obchodník a niekomu predáte auto a on zaplatí kartou a potom vám o týždeň namiesto platby príde informácia, že karta bola kradnutá alebo došlo k nejakému podvodu, tak nemáte ani auto, ani peniaze. Tie schémy sú samozrejme rôzne. Niekedy za to ručí banka, niekedy za to ručí obchodník, ale je tam obrovské riziko tohto podvodu, ktoré je pred vami ako zákazníkmi skryté, ale tí obchodníci si toto riziko musia započítať do ceny, čiže navyše ešte k tým všetkým ďalším poplatkom. Keď chcete príjmať, tak musíte byť buď obchodník, to už som hovoril, alebo zákazníkom niekoho, kto vám umožní takéto platby prijať. Napríklad známy je PayPal. Neviem, či ste zaregistrovali, myslím, že to bolo tento týždeň, zmenil PayPal podmienky, že sa nemôžete súdiť ako skupina, to znamená, že vždy, keď máte nejaký problém s PayPalom, tak sa nemôžete dohodnúť 100 ľudí, ktorí máte rovnaký problém a podať v Amerike tzv. Class Action Lawsuit, ale musíte sa súdiť každý samostatne, teda zaplatiť súdny poplatok a všetky veci okolo typu právnikov a podobne. Veľmi veľa obchodníkov, a to je naozaj pomerne bežná vec, sa im stáva, že majú zamrazené účty. Napríklad teraz je pomerne populárny Kickstarter, kde ľudia vlastne zbierajú peniaze na nejaký nový produkt a PayPal, keď zistí, že na nejaký účet chodí zrazu nejako podozrivo veľa peňazí, tak spraví to, že najprv ten účet zamrazí, potom povie, že mu to máte vysvetliť a máte pol roka zamrazené peniaze a zákazníkov, ktorí čakajú produkt, ale nemôžete s tými peniazmi nič robiť. Čiže toto je problém. Aby to nevyzeralo, že nadávam na PayPal, bohužiaľ myslím si, že problém je v tom, že celé toto odvetvie je premnožené všelijakými zvláštnymi štátnymi reguláciami, ktoré ich do tohto tlačia. Oni keby to nemuseli robiť, tak to nerobia. Je to spôsobené tými reguláciami. No, tak sa dostaneme k Bitcoinu. Bitcoin sú dve veci. Je to jednak alternatívna mena, čiže niečo ako tie štátne papieriky, akurát, že toto nie je štátny papierik, ale je to decentralizovaná mena. Ale okrem toho je to aj platobný systém, ktorý umožňuje prevádzať túto menu medzi účastníkmi tej siete. Ja budem teraz hovoriť o Bitcoine ako o platobnom systéme. Ak náhodou vás zaujíma Bitcoin ako mena, tak bola dobrá prednáška podľa mňa, lebo som ju robil ja, na projekte Hovno a je online, tak si môžete pozrieť. Ale poďme sa teda pozrieť aspoň tak v skratke, že
ako to funguje. Je to peer-to-peer sieť, to znamená, že neexistuje tam žiadna centrálna autorita. Využíva silné šifrovanie, to znamená eliptické krivky a nejaké hešovacie funkcie, konkrétne dve. A čo je na nej pekné je, že tie pravidlá sú dané dopredu a teraz sa už nedajú zmeniť. To znamená, že neexistuje, že by napríklad teraz prišiel niekto ako PayPal a povedal, že teraz sú takéto pravidlá, že sa nemôžete súdiť alebo niečo podobné. Tie pravidlá sú naprogramované v tom softvéri a všetci účastníci tej siete ich verifikujú. Čiže ja keď si zmením ten program, aby akceptoval iné pravidlá, tak v zásade nikto iný sa so mnou nebaví. Čo sa týka toho použitia ako platobného nástroja, tak dochádza tam k priamej výmene. Priama výmena znamená, že je to simulácia toho, že vy si vymeníte priamo to zlato. Čiže nie je to informácia o tom, že k tomu presunu došlo, ale je to vlastne priamo definícia, že ten súbor s tým privátnym kľúčom je ten Bitcoin. Nie je tam nič iné, nie je to nikde inde uložené. Ďalšia zaujímavá vlastnosť je nevratnosť, čo práve rieši ten problém s tými podvodmi pre obchodníkov. Keď niekomu pošlete bitcoiny a on vám dodá tovar, tak sa už nemôžete sťažovať nikomu, nie komu sa sťažovať. Keď pošlete peniaze, peniaze odídu a kým tá druhá strana sa nerozhodne vám ich dobrovoľne poslať naspäť, tak sa nedá tá transakcia nejak vrátiť. Hej, čiže v tomto prípade riziko nejakého podvodu je na klientovi, teda na tom, kto posiela peniaze, nie na tom predajcovi. Čo je dobré aj zlé. Zlé je to preto, že obchodníkov je menej a teda sa asi ľahšie vysporiadajú s rizikom podvodu. Dobré je, že nemusíte platiť za pokrytie nejakého rizika. Je to proste nevratná transakcia. Je to rýchle. Poslanie bitcoinov je takmer okamžité. Ak si chcete byť istý, že k nemu naozaj došlo a nenastal tzv. Double spend, je dobré počkať nejaký čas, nejaký závisí od stupňa vašej paranoje. Všeobecne sa považujú 3 bloky, to znamená asi pol hodina za už veľmi dobrú istotu a 7 blokov, keď predávate auto alebo dom. K tomu sa ešte dostanem, že ako to vlastne funguje. A nie sú tam takmer žiadne poplatky. Pri väčších platbách, väčších, myslím teraz, veľkosť tej transakcie v kilobajtoch, sú povinné nejaké poplatky, ale tie poplatky sú také nízke, že sa nedajú vyjadriť ani v centoch. Je to úplne minimum. Tiež sa dostaneme ešte k tomu, že ako to funguje. Ten systém je zložený samozrejme z asymetrického šifrovania alebo podpisovacej schémy, ktorá umožňuje podpísať transakciu. Čiže vy digitálnym podpisom v zásade vydáte certifikát, že tieto bitcoiny sa presúvajú na tento účet. Na tom nie je nič prevratné, robia to všetci, robí sa to od e-mailu po zaručený elektronický podpis, je to v podstate bežná technológia, systém certifikačných autorít, HTTPS, všetko funguje na rovnakom princípe. A čo je ale problém je, že ja by som asi bol dosť nerád, aby niekto tie isté peniaze minul dvakrát. Hej, to, čo teraz môže spraviť komerčná banka je, že rovnaké peniaze požičia 10 ľuďom, čo je ako podľa súčasných pravidel OK, tak toto ten systém nechce dovoliť a na to vzniká tzv. Transakčná história. Veľa ľudí sa snažilo nájsť nejaký príklad, že kde tá transakčná história fungovala a podarilo sa nám nájsť
Jeden, ten sa odohral na Mikronézii, na ostrove Raj, kde ako platidlo používali takéto obrovské kamene, ktoré mali v strede dieru. Dali sa pomerne ťažko falšovať, v zásade vedeli, kde sa nachádzajú. Blbé je, že takýto kameň si nestrčíte do vrecka a dosť zle sa s ním manipuluje. A oni zo začiatku si tie kamene presúvali tak z jedného domu do druhého a potom zistili, že to sa im vlastne neoplatí, však ten kameň aj sa dosť ťažko skrýva na tom ostrove, keby ho niekto ukradol, tak o tom aj tak všetci vedia. A tak vlastne prešli na taký systém, že však každý na ostrove si pamätal, ktorý kameň komu patrí, takže keď niekto dal niekomu inému ten kameň, napríklad ako svadobný dar, čo bolo veľmi obľúbené, tak stačilo, keď sa to všetkým oznámilo a tým pádom každý vedel, že kameň zmenil majiteľ a nič sa s ním nestalo, hostal na rovnakom mieste a fungovalo to ako reálne platidlo. Toto dokonca fungovalo aj vtedy, keď jeden kameň prevážali na iný ostrov a počas toho prevozu sa im potopil a všetci vedeli, že ten kameň existuje, vedeli, kde je, takže mal stále majiteľa a normálne sa používal na platbu, aj keď bol niekde na dne rieky. Dopadlo to samozrejme zle, prišli ľudia zo západu, so železnými nástrojmi začali vyrábať takéto kamene, čím spôsobili infláciu a mena skrachovala. Takže toto momentálne robia aj naše obľúbené štáty, tlačia peniaze, falšujú a uvidíme, ako to dopadne. No, takže tá transakčná história je v Bitcoine v zásade postavená na takomto princípe. A vy jednak zmeníte vlastníctvo toho Bitcoinu a túto informáciu zároveň oznámite do globálnej transakčnej histórie. A tým pádom, keď dostanete nejaké peniaze, tak si viete veľmi jednoducho overiť, že či v tej transakčnej histórii už tie peniaze nepatria niekomu inému. Toto samozrejme sa povie ľahko, robí sa to trošku ťažšie. Funguje to vlastne tak, že tá transakčná história zbiera transakcie v tzv. Blokoch, ktoré sa vytvárajú v priemere raz za 10 minút. A tieto bloky je pomerne ťažké vytvoriť. Musia mať hash v nejakom špeciálnom tvare, to znamená, že v tej bitovej reprezentácii hashu musí byť nejaký prvých niekoľko bitov musia byť nuly. Dostaneme sa k tomu, že ako to funguje. Dobre. Takže ešte raz opakujem. Bitcoiny sa vytvárajú sa cca raz za 10 minút a cca raz za 10 minút vzniká aj ten blok transakčnej histórie. A môžete ich minúť tak, že podpíšete informáciu o tom, že z tohto účtu sa presúvajú na iný účet. Účet je kľúčový pár, privátny a verejný kľúč. A je tam verejná globálna transakčná história, na základe ktorej sa dá dokázať, že ste tie bitcoiny neminuli predtým. To je aj dôvod, prečo čakať po platbe. Pretože keď máte len ten certifikát, tak môže vlastne ten človek, ktorý tie peniaze posiela naraz, vytvoriť dva certifikáty a ten, ktorý posiela peniaze vám, sa nemusí dostať do transakčnej histórie a ten druhý sa môže dostať, lebo práve jeden sa vždy dostane. A keď už vznikne blok, v ktorom je transakcia, tak stále je možné, že niekto iný vytvorí iný blok, kde je tá druhá transakcia, ale tým, že sú tie bloky na seba nadviazané a dlhší ten blockchain vždy vyhráva, tak v zásade nastane to, že keď už je to v troch blokoch za sebou, tak zmeniť tri bloky je veľmi ťažko. Ukážeme si prečo. To vytváranie tých blokov sa volá majnovanie alebo ťaženie. Podľa mňa je to dosť blbý názov, ale je to asi preto, že sa chceli trošku podobať na zlato. Ja by som to osobne nazval validácia alebo nejak podobne.
Počas toho ťaženia, okrem toho, že vznikajú bloky, tak na začiatku každého bloku je informácia, kto dostane odmenu za to, že našiel blok, čiže tak vznikajú aj bitcoiny. Prečo takto, nie je žiadny iný známy spôsob, ako by to mohlo fungovať decentralizovane zatiaľ. No ale čo je podstatnejšie je, že to majnovanie je potrebné na vytváranie tej transakčnej histórie. Takže si to zhrnieme, ako funguje taký miner. Nemá žiadne ťažké kovové nástroje, má v podstate počítač pripojený na sieti, ktorý počúva a zbiera transakcie. Jeho motivácia, aby nejaké zozbieral, sú práve tie transakčné poplatky, ktoré keď nájde ten blok, tak si ich môže nechať. Čiže zozbieram transakcie, ktoré sú oznamované v tej peer-to-peer sieti, pridám aktuálny timestamp, teda dátum a čas, pridám hash predchádzajúceho bloku, aby som teda nadväzoval na niečo predtým. Na začiatok pridám moju adresu, kam mi prídu všetky tie odmeny, tie transakčné poplatky a nové bitcoiny, ak ešte sa nové bitcoiny vytvárajú. No a potom sa snažím uhádnuť nejaké číslo, aby hash mal taký ten tvar, že tých prvých pár bitov sú nuly. Toto je samozrejme ťažké, lebo nie je nejaký efektívny spôsob, ako toto vytvoriť. Čiže v podstate hádam čísla, môžem si nejaké tipnúť a inkrementovať o jedna. A keď má ten hash taký tvar, tak sa teším, že som našiel blok, celý ho zlepený pošlem do siete a všetci vlastne sa snažia už nadviazať na tento blok. Čo je veľmi podstatné je, že vytvoriť toto je veľmi ťažké, ale veľmi ľahko sa to overí, pretože proste zrátam hash spolu s tým uhadnutým číslom, zverifikujem, že či ten hash má taký tvar a keď to sedí, tak je to fajn. No otázka je ešte, že ako zabezpečiť, aby ten blok vznikol raz za 10 minút. To sa robí tak, že sa raz za nejaký počet blokov prepočíta zložitosť, to znamená, že sa odčíta timestamp posledného a prvého bloku z toho úseku a na základe toho sa zložitosť vypočíta tak, aby sa to blížilo viacej k tým 10 minútam, čiže je možné, že niekedy blok vznikne za 7 minút, niekedy vznikne za 14 minút, ale z nejakého dlhodobejšieho pohľadu vznikajú teda cca raz za 10 minút. Nejako sa to vyrovná. Dobre. Ako to teda funguje ako platobný systém? Zatiaľ nie sú známe žiadne chyby v tom protokole, čo je fajn, čiže môžeme tomu minimálne z tohto pohľadu dôverovať. Je to elektronické, štandardne. Je možné vytvoriť aj fyzické reprezentácie bitcoinov, to sú také tie mince, ktoré majú niekde za hologramom skrytý privátny kľúč. Môžem si teda vymeniať aj fyzické, ale štandardne je jednoduchšie používať elektronické bitcoiny. Podporuje to mobilné platby, existuje aj lightweight protokol, ktorý robí trochu menej verifikácií, ale keď chcem iba posielať peniaze, tak to stačí. Sú aplikácie pre iPhone, Android a podobne. Na rozdiel od iných platobných systémov, tam nie je teda to riziko, že mi to niekto nezaplatí. Proste keď dojde k tej transakcii, tak si môžem byť istý, že tie peniaze môžem použiť ďalej. Je to takmer okamžité s tým, že čím viacej potvrdení, teda v čím viacej blokoch je tá transakcia, tak tým je to bezpečnejšie. Je veľmi jednoduché akceptovať bitcoiny. V zásade vytvorenie novej adresy nemusíte nikomu oznamovať, vytvoríte si nový kľúčový pár, z toho vznikne adresa a pre každú transakciu môžete mať v zásade iný účet. Takže integrácia do nejakého e-shopu alebo niečoho podobného je naozaj veľmi, veľmi jednoduchá.
Dobre, teraz ešte možno taký nejaký prehľad, že ako je možné platiť niekde v nejakom fyzickom obchode, napríklad v Progress Bare. Môžete použiť mobilný telefón a QR kód, ktorý vám vytlačí nejaký, alebo zobrazí nejaký postterminál. To je v takom prípade v zásade len jedna strana musí byť online, teda ten, čo platí. Keď je druhá strana online, tak to vie samozrejme hneď aj zverifikovať. Potom môžete mať mobilný telefón a adresu, ktorá nie je v QR kóde, čo je trošku zložité, lebo sa tomu to treba odpísať, je to pomerne dlhá adresa. Môžete poslať transakciu podpísanú e-mailom, ktorú tá druhá strana môže použiť. Na to sú aj ďalšie služby, ktoré vám toto zjednodušujú. Môžete spraviť to, že podobne ako máte tie fyzické bitcoiny, ktoré niekto vyrába, môžete vytlačiť privátny kľúč buď do QR kódu alebo do iného podobného kódu a niekomu ho dať. V takom prípade odporúčam tie peniaze previesť na svoj účet čo najrýchlejšie, lebo kým sa to nestane, tak ich aj ten pôvodný vlastník môže minúť, ale v takom prípade môžu byť obe strany offline a jednoducho niekomu dám takýto papier. A vo Viedni vyvíjajú Bitcoin Card, ktorá používa nejaký rádiový prenos, nie je to ani NFC, ani Wi-Fi, ale umožňuje to priamo podpísané transakcie, vtedy v zásade obidve strany môžu byť offline. Ideálne je, keď to buď prijímateľ alebo odosielateľ čím najskôr broadcastne, aby sa to zaradilo do transakčnej histórie. Dobre, takže ja už teraz krátke demo iba a potom môžeme prejsť k diskusii. Takže demo je, že tu mám mobilný telefón s blockchain aplikáciou, ktorá vyzerá vlastne tak, že tu vidím nejaké transakcie. Tu som si objednal Bitcoin miner. Tu som zaplatil v Progress Bare za niekoľko piv, podľa počtu odhadujem tak 5, teda podľa sumy. Čiže toto je nejaká moja elektronická peňaženka, také tie dlhé reťazce, tam úplne hore vidíte to jedna JLMZ, tak to je bitcoinová adresa, čiže to je vygenerované z verejného kľúča. Momentálne bitcoinové adresy začínajú všetky na jednotku, to je nejaká verzia a potom je tam nejaký hash, konkrétne myslím Whirlpool. A dobre, no a teraz poďme spraviť platbu. Dobre, spravíme platbu. Buď môžem do políčka tu zadať tú adresu, keď mi príde mailom, tak ju tam môžem cut and pastenúť, ale jednoduchšie je naskenovať z QR kódu, takže tu mám tento QR kód. Spravím len toto. Mám tam adresu, ktorá je v tom QR kóde začínaná 1pbar.ba, to znamená, že je to Progress Bar, takže si idem predplatiť klub Maté za 0,2 bitcoinu, čo sú asi 2 eurá rádovo, čiže to sedí, takže dnes večer si môžem dať klub Maté. Kliknem na Send Payment a aplikácia vlastne vytvorí ten podpis. Na mobilnom zariadení to trvá väčšinou trošku dlhšie. Závisí to aj od toho, že v koľkých transakciách máte tie peniaze, ktoré vám prišli, lebo môžete samozrejme minúť peniaze z jedného účtu, ale keď miniete peniaze z 10 účtov a kombinujete ich dokopy, tak potrebujete vlastne s každým tým kľúčom niečo podpísať. No a to je vlastne celé. Teraz vidím hore unconfirmed, to znamená, že tá transakcia je broadcastnutá v sieti, ale zatiaľ žiadny miner ju nezaradil do bloku, čiže je nepotvrdená. A môžeme sa teraz pozrieť na inom zariadení. Takže tu mám, toto je blockchain info, to je v podstate web, kde sa nachádzajú kde sa dá prehľadať tá transakčná história, to znamená, že
Pamätám si, že adresa Progress Baru začína na 1pbar.ba, to znamená, že to tam zadám do vyhľadávača a vidím z takejto nejakej adresy nepotvrdenú transakciu 0,2 bitcoinu, to znamená, že sieť ju vidí, ale miner ju ešte nezaradil do transakčnej histórie. Vieme, že tá adresa dokopy za celú históriu prijala 99,45 bitcoinu, to znamená, že je to transparentné občianske združenie, vidíte presne, koľko peňazí sme dostali. Momentálny stav toho účtu je 8,36 aj nejaké drobné. Podstatné je, že to neznamená, že toto je množstvo peňazí, ktoré je dostupné tomu človeku, ktorý má ten účet. Pretože ja keď príde 100 bitcoinov a miniem 2 bitcoiny, tak tých zvyšných 98 sa pošle na nejaký náhodne vygenerovaný účet iný. To znamená, že toto je len priamo s týmto privátnym kľúčom sa dá minúť toľkoto peňazí. No a tu vidíme jednotlivé transakcie, takže keď vás zaujíma, že ako často a ako veľa piva Klub Mate vypijem v Progress Bare, tak to zistíte veľmi jednoducho, keďže sa mi nechce platiť cashom a platím bitcoinami, tak je to všetko vo verejnej transakčnej histórii. Kľudne sa pýtajte nejaké otázky. Dobrý deň, ja by som chcel spýtať, ako je to s anonymitou tých bitcoinov. Typu, že koľko skokov musím urobiť, aby som prepral ten bitcoin, aby ma nenašli. Teoretická otázka. Jasné. Isté, že, hej? Teoretická. Teoretická otázka, dám veľmi praktickú odpoveď. Takto vytvoriť ten kľúčový pár si môžem koľko chcem a hoci kedy. Hej, to je v tej aplikácii, dám, že new address. Ona tam, nie je tam žiadna väzba k identite, hej, že nemám meno, heslo, nie, proste nejak sa to nevieže na moju identitu. Čiže jediný spôsob, ako môžem zistiť, kto je vlastníkom toho účtu, je, že napríklad, keby som dostal od niekoho peniaze a viem jeho identitu, tak viem odsledovať vlastne tú transakčnú históriu. Čiže je to v podstate graf transakcií a viem sa nejak dopatrať k tým majiteľom bitcoinov. Teoreticky veľmi. Zatiaľ sa to až tak veľmi nedarí. Došlo aj k krádežiam, keď niekto hackol napríklad veľkú bitcoinovú zmenáreň, neodhalil sa zatiaľ ten vinník. Čiže keď tam nie je kontakt s reálnym svetom, ktorý by previazal adresu s identitou, tak sa to dá veľmi ťažko. No a náš kamarát Mike Gogulský, ktorý žije v Bratislave, veľmi zaujímavá postavička, má práčku peňazí prvú bitcoinovú, ktorá funguje z Bratislavy, teda môžete, keď vás naštve, tak ho môžete aj pozrieť. A v zásade tu zadáte, že chcem preprať 2 bitcoiny, chcem ich dať na túto adresu. No a on vlastne, čo robí, je, že premieša tú transakčnú históriu. Hej, že keď ja chcem poslať Adamovi jeden bitcoin a niekto iný chce niekomu inému poslať jeden bitcoin, tak ten niekto iný ho pošle Adamovi a ja tej druhej osobe. A tým pádom tie transakcie sú nezviazané. Hej, čiže viem v zásade spraviť to, že v tej transakčnej histórii nebudú tie transakcie previazané. Mike to, myslím, robí tak, že to delí na menšie transakcie a postupne ich posiela, takže ani podľa sumy sa to nedá tak ľahko dostupovať. Pýta si za to nejaký podiel 4,555%, ale tých práčok je veľa. Tých práčok určite je rádovo 10 teraz, takže toto sa dá spraviť, nie je to až taký problém. Prečo by som to nerobil? Nerobil by som to preto, lebo pravdepodobne adresát dostane peniaze od niekoho iného, kto chce preprať peniaze a tie pravdepodobne nezískal úplne čistým spôsobom, keďže používa práčku. Takže asi
je podľa mňa vo väčšine prípadov lepšie, keď nájdu prepojenie s vami, ako keď nájdu prepojenie s niekým, kto za to predal 2 gramy kokainu, takže ale je tým pádom anonymný, že proste ten počet, ktorý poslal, neviem, poslal 4 bitcoiny, prešlo to triliónmi práčiek a tomu... Keď to pošle viac ako jednou práčkou, tak je to už relatívne v pohode. Ale ako v tej transakčnej histórii to je, hej, čiže tam je informácia, hej, že niekto, o kom sa zistí, že predal 2 gramy kokainu, tak keď je známe, že tento človek mal na tomto účte peniaze a zrazu tie peniaze prídu Adamovi na účet, tak ako môže sa niekto Adama prísť opýtať, že prečo dostal peniaze od dealera kokainu a on povie, že niekto si použil práčku a poslal mi peniaze a asi to nebol on, hej. Čiže je tam tá plausible deniability, neviem, ako by som to povedal po slovensky, ale akože je tam možnosť povedať, že s týmto nič nemám, lebo to bolo pravdepodobne cez práčku. Takže, ale neviem o tom, že by sa niekomu podarilo odhaliť identitu človeka zatiaľ z tej transakčnej histórie. Je to pomerne ťažké. Aj napriek tomu, že na to sú nástroje, na vizualizáciu tej transakčnej histórie, dokonca aj na vizualizáciu vzťahov. Toto, čo som ukazoval, ten Blockchain Info Explorer, tak tam to vidno v takom nejakom webovom prehľade, ale sú aj také, ktoré vedia nakresliť doslova ten graf, čiže ja si tam viem namalovať, že o tejto adrese viem, komu patrila a potom to viem sledovať, ale je to zložité naozaj. Ešte som sa chcel spýtať, že nebezpečenstvo ani není priamo, keď to posielam z nejakého bitcoinového na bitcoinový, ale keď nejakú zmenáreň používam si, tam je oveľa väčšie. Akože nestalo sa, že keď priamo na účet posielam, že by si to nejak zmizli peniaze, hej? Nemajú ako zmiznúť, takže to nie je problém. Pri zmenárni je samozrejme potrebné, aby som dôveroval tej zmenárni, takže áno, ale to je vždy, hej, to je ako, môžem si objednať notebook, hoci ako aj cez PayPal a nemusí mi prísť, môže mi niekto poslať krabicu plnú tehal, hej, čiže riziko tam vždy je, len otázka je, že kto ho znáša. Mohla by som sa spýtať ešte, čo sa týka autentifikácie vzhľadom na Progress Bar a tak, že vy si niečo... Vzhľadom na čo, sorry? Na ten Progress Bar, čo si napríklad teraz spravil platbu a tak, čo sa týka autentifikácie, že keď tam dojdete, tak áno, že vy ste si objednali tieto veci a podobne. V Progress Bare konkrétne to funguje bez autentifikácie vždy, čiže ktokoľvek tam príde, tak hodí takto 2 eurá do kasičky a vyberie si niečo z chladničky, takže tam to nie je problém. A ono to vlastne vo väčšine praktických aplikácií je to tak, že ja pre každú transakciu vytvorím nový účet, hej. Čiže keď si to porovnám napríklad s bankou, tak je to niečo ako spojenie účtu a variabilného symbolu, hej. Čiže ja keď si niekto u mňa objedná notebook, tak ja špeciálne pre túto transakciu vytvorím nový kľúčový pár, jemu pošlem ten účet, a keď na tom účte uvidím, že mi prišli peniaze, tak viem, že sú od neho, lebo jemu som dal to číslo účtu. Čiže toto je pomerne jednoduché, že je to fakt, ako keby som mal číslo účtu a variabilný symbol, len tuto sú len čísla účtov. Ono dokonca aj Bitcoin klient oficiálny, keď sa spustí, tak rovno z fleku vytvorí 100 účtov. Hej. Čiže tam naozaj je bežné, že na každú transakciu použijem nové tie účty. A tým pádom to aj sťažuje napríklad ten útok proti anonymite, lebo je to naozaj, skoro vždy používam iný účet, hej, keď predám 10 notebookov, tak potom vlastne mám na 10 účtoch peniaze a tie môžem rôzne míňať, hej, čiže to nie je tak, že ja mám jeden účet. Progress Bar má jeden účet, lebo nepotrebujeme robiť to overovanie, že kto poslal tie peniaze. Proste veríme tomu, že keď nám niekto dá donation, tak nepotrebujeme vedieť kto a tešíme sa, že ju máme. A keď si niekto zaplatí za klub Mate, tak si ho vezme z chladničky a tiež ako toto neriešime. Ale to neriešime ani pri eurách, takže... Ja mám takú technickú otázku. Tie bitcoiny sa majú každý 10 minút. Je ich konečný počet a teda rastie ich hodnota? Konečný počet ich je.
funguje to tak, že momentálne sa v každom bloku vytvorí 50 bitcoinov a vždy za nejaký fixný počet blokov, nepamätám si presne koľko, tá odmena klesne na polovicu. Čiže teraz to vychádza, že niekedy začiatkom novembra už každý blok bude mať len 25, odmenu len 25 a bude to klesať tak, že konečný počet bitcoinov je 21 miliónov. Čiže technicky je to množstvo konečné, ale to, či bude stúpať hodnota, závisí nielen od toho, koľko ich je, ale aj koľko ľudí ich používa na transakcie. Napríklad teraz vznikajú stále nové bitcoiny pomerne prudkým tempom, čo by normálne malo znamenať, že hodnota klesá, ale hodnota neklesá, pretože ešte väčší počet užívateľov ich chce používať. Hej. Čiže nie je to len funkcia množstva peňazí, ale aj toho, aj tej likvidity a tej žiadanosti. Keď chceš začať minovať, tak si mal začať pred 2 rokmi. Ale áno, ak inak, keď niekto chce minovať, tak teraz vlastne, keď vznikol Bitcoin, tak sa minovalo na CPU, potom nastúpili grafické karty, po grafických kartách začali ľudia vyrábať custom FPGAčka, ktoré to rátali ešte rýchlejšie. A teraz 3 firmy vlastne vyvíjajú ASICy, ktoré podľa všetkých odhadov ešte zvýšia na náročnosť 10-násobne, ale vlastne spotreba zase, čiže ak chceš začať naozaj minovať, tak si určite teraz nič nekupuj a počkaj. Ako, keď si kúpiš teraz FPGAčko, tak ho môžeš o 3 mesiace zahodiť, takže. Koľko je v Bratislave kamenných obchodov, kde akceptujú Bitcoin? Jeden. Ďakujem. Je možné, že už 2, ale nie som si istý. V Lodenici na Botanickej rozmýšľali, že akceptujú, neviem, či to už spravili. Takže, ďakujeme. Dobre, ja tu ešte chvíľu budem, tak ak sa iba teraz hambíte, tak sa môžete opýtať aj potom, alebo mi napísať mail. Ďakujem pekne za pozornosť.